Vítam vás v rybárskej televízii. Dnes sa nebudeme venovať otázkam, čo sa týka rybárskej stráže, zákonov a vyhlášky, ale budeme sa baviť o love rýb. Teploty nám neúprosne stúpajú a čím sú teploty vyššie, tak tým je menej vody v našich revíroch a práve toto robí vrásky na čele mnohým rybárom a mnohým z vás. No a práve preto som chcel, že rozbehneme takú diskusiu o tom, ako sa darí, ako treba chytať ryby v týchto teplotách, hlavne pri takomto nízkom stave vody. A dnes privítam na linke Erika Zbiňovského, ktorého tu už v podstate mám. Erik, čau. Zdravím ťa, Peťa, Petrov, za všetkým. Super, takže sa počujeme, lebo sme mali nejaké technické problémy. Erik, zamierili sme, prvá naša zastávka je na východe a viem, že ty si sumčiar, no ale viem aj to, že momentálne lovíš aj iné ryby, takže mohol by si nám povedať, na aké ryby sa zameriavaš v tomto roku? Tak okrem sumcov, keďže lov sumcov je záležitosť, na ktorú potrebujeme dosť voľného času, ktorý ja momentálne nemám, tak venujem sa vlastne feedrovaniu a takým krátkým, rýchlym výpravám. Chytávam cielenia amurov, už druhý rok som sa trošku týmto smerom dal a darí sa, čiže tým pádom využívam aj to teplé počasie, pretože amurovi vyhovuje. Čím je voda teplejšia, tým viacej žerie a tým pádom je ľahšie uloviteľný a takýmto spôsobom aj krátkodobé vychádzky, nejaké trojštvor hodinové, dokážem premeniť úlovok amurov. Dobre, poďme sa teda baviť trochu o amuroch, veľmi zaujímavá téma, aktuálna téma, takže to, ako sa amur loví, tak to zrejme platí tak na východe, tak na západe. Erik, začníme tým, že denná doba lovu, kedy amur príjma potravu najintenzívnejšie, či je to cez deň alebo v noci? Ja som to skúšal, lebo cielenie amurov som nikdy predtým nechytával, ale už 3 roky dozadu som začal a v podstate som zistil, či už na veľkej vodnej ploche, na domaši, kde tých amurov je relatívne dosť momentálne a tiež aj na našich miestnych vodách, keďže som v Orlove, tak tam lovím ryby. My sme veľmi slušne zarybnili s amurom, čiže tam nie je problém chytiť túto rybu a v podstate zistil som, že nejaký veľký rozdiel medzi nočným a denným lovom neexistuje. Skôr je to o otázke vhodného krmenia a otázke vhodnej prezentácie nástrahy vhodného spôsobu lovu. OK, takže sa poďme baviť o tom vhodnom krmení. Čo používaš na krmenie amura a v akom množstve? Lebo viem, že napríklad sa hovorí, amur koľko zožere, toľko vylúči a zožere toľko, koľko sám váži. Takže je to pravda? Čím krmíš a akými množstvami? Tak záleží, že či idem na tie krátkodobé výpravy, tak tam používam také koncentrovanejšie, voňavejšie veci, alebo na tie dlhodobejšie výpravy. No, v podstate nejaký taký pomer jedna k jednej, keďže sme už v čase, kedy sa dá dostať k mirabelkám a k slivkám, tak v podstate toto je taká polovička toho krmenia, a tá druhá polovička, keďže mám priateľa, ktorý mi ušetrí čas a nosí mi fermentovanú kukuricu, tak v takom pomere jedna k jednej zhruba krmievam s tými slivkami a kukuricou a takisto je to aj s úlovkami. Tam v podstate k tej kukurici, on mi nosí zelenú kukuricu v takých veľkých vedrách, čiže ja nemám žiadnu starosť, to vedro mi donesie, ja tam prídem, vykrmím to. Keď chytám tie také krátkodobé výpravy, tak to je 5-kilové vedro, keď prídem, rozkrmím to tam a do tých 3-4 hodín už amurov dokážem chytiť. V podstate minulý týždeň som bol posledný krát v útorok, cez obed horúčavé od 11. po obede do 5. Od večera chytil som troch amurov, dvoch kaprov práve s týmto krmením. Ani tam bolo nejaké 3 kila tej kukurice a slivky som v podstate ani nepoužíval. Keď idem na tie dlhodobejšie výpravy, keď sme chodievali na domašu, tak tam sme krmili, keďže domaša je v podstate väčšia vodná plocha, je to obrovská nádrž, kde červy potrebujeme dostať, skoncentrovať, tak tam používame väčšie množstvo, tam išlo 10 kg kukurice fermentovanej a zhruba podobné množstvo sliviek. Ideálne ich popúčiť čím mäkšie, že by boli. A nekrmí sa tam nejak tak, že sa to rozosieva, ale na začiatku sme spravili také cestičky krmné a krmili sme vyslovene tak, že sme k udici vysypali väčšie množstvo. Teraz, čo sme boli na domaši asi mesiac dozadu, tak v podstate v plítkej vode, úplne metrovej vode sme
počas vyvážania tretieho prútu už mali záber na prvý, čiže tie ambre sme trafili a naozaj sme si zachytali, mali sme, ja neviem, 7-8 záberov za deň. To znamená, že netreba hľadať nejak hlbokú vodu, amúr skôr v príčine pri rakosinách? Presne tak. Presne tak. V plitkej vode, my sme na konci, lebo to domáša prúdko išlo dole, na konci sme chytali v 50 cm vode a tie ryby išli bez problémov. V podstate sme ich mali možnosť vidieť, keď sme člnom plávali k bojke, tak tie ryby pred nami utekali. A trošku sa to ukludnilo, o 10 minút už boli zábery. Dobre, a čo teda dávaš na háči, keď chytáš amúrov? Tak zase tam sú, trošku som mal čas tuningovať ten spôsob lovu, tie 2-3 roky dozadu na domáši, keď sme mali naozaj veľký počet záberov, tak som mal možnosť vidieť, čo sa deje. Skúšal som tie aj slivky, aj tie kukurice, kukuricu vždycky spojím s nejakou plavačkou, ideálna je asi ananásová, taká najviac osvedčená. Mne sa toho roku nejaké novinky prišli na trh, tak chili mango, plávajúce, rozpustné, toto je super vec, ktorá funguje veľmi dobre. Takisto kráľovská slivka a ananás, tie tri arómy sú také, ktoré pri love amurov fungujú, čiže skúšam to tak pol na pol, vtedy som začal vlastne len tie 3 roky dozadu, keď som mal možnosť vidieť a tie ryby brali aj cez deň, tak dával som aj slivky, najprv mimo háčik normálne ako boily, ale zistil som, že ten amur má je dosť šikovný na to, aby dokázal mekšiu mirabelku stiahnuť trnúť bez toho, aby bol vlastne záber, lebo naozaj videl som, že swinger párkrát podskočil, okamžite som vyplával k bojke, dvihol som prúd hore a zistil som, že slivka na háčiku nie je, čiže potom sme to skúšali, takže sme tam dali trojháčik, taký, aký sme mali, a väčšinou sa dialo to isté. Počasie, keď sme skúsili tam dať kvalitné trojháčiky, tak tam už tie ulovky potom nepadali, naozaj pri tých takých ostrých háčikov, aj pri takom správnom nastražení, tak ten ulovok tam bol jednoznačný, keď bol záber ryba, tam bola na háčiku. A tá druhá varianta bola práve tá zelená kukurica fermentovaná s plavačkou a ešte používal som dropery, čiže také zvýrazňovacie arómy na nástrahov a toto funguje veľmi dobre. A čo sa týka ešte, vrátim sa ku krmeniu, krmíš aj, lebo u nás celkom dobre funguje repka, pšenica na krmenie amúra, lebo sa tam vo veľkých množstvách to dá sypať. Ja aj kvôli pracnosti, aj kvôli tomu, že nemám často pripravovať, vôbec tieto malé veci nepoužívam, ale nehovorím, že je to zlé, ale v podstate vidím, že k tomu, aby som sa dostal k rybám, tieto zložky krmenia nepotrebujem. To znamená, že ešte sa vrátim teda k montážam. Montáže aké? Fluorokarbon, šnúra, spomínáš trojháčiky. Tie trojháčiky sa ti osvedčili pri slivkách alebo pri... Áno, áno. Tam to bolo pri mirabelkách v podstate taká veľkosť 1, 2 plus minus. U ovnera ideálne to bolo, že naozaj ten háčik aby bol ostrý, pretože chlapci, ktorí nemali tieto háčiky, dávali tam také akože mustady alebo tie také nejde z toho takého mekšieho drotu háčiky, tak oni buď vôbec nemali zábery, alebo aj keď mali záber, tak ryby im padali. A keby si to mohol porovnať, je viacej záberov na obyčajné háčiky alebo na trojháčiky? Smerujem k tomu, či tie trojháčiky nevadia amurovi. Amur je ryba dôverčivá? Absolútne nie, hovorím na ten trojháčik bez problémov. Treba naučiť sa správne nastražiť pri tej slivke, takže my sme to v začiatku skúšali tak ako na jalto, že sme ten trojháčik vtiahli okolo kvostky dovnútra do slivky, ale tam zábery neboli premieňané. A potom sme vlastne zistili, že tú kvostku tam treba nechať, dve ramienka okolo kvostky, ale z vonkajšej strany a jedno ramienko, keď trčalo vonku, tak tým pádom už, keď bol záber, bola ryba chytená. No, to je to veľmi, veľmi zaujímavé. A slivka mimo háčik na spôsob boilies, to ako funguje? To v podstate takisto, tam nie je žiadny problém, akurát hovorím, keď sa používa jedno háky a robí sa klasicky ako na boily, tak tam tie ryby čo oveľa častejšie padajú a je problém tú rybu zaseknúť, respektíve oni tú slivku dokážu strhnúť tak rýchlo, že vlastne sa ani nechytie pri tom. Podľa tvojich slov teda je lepšie dávať slivku priamo na háčik alebo dokonca na trojháčik? Tak, presne tak. Ako jedno háčik určite nie, ale trojháčik áno. Kto chce chytať ryby športovým spôsobom, tak samozrejme ten trojháčik nie je až taký ideálny pre tento spôsob lovu, ale zase
Tam on má tvrdú papuľu a nebol problém, tam väčšina bol chytený na jednom ramienku, čiže tam problém nebol. Čo sa týka efektivity, tak je to, ja si myslím, že neporovnateľné, to je 1:10. A keby si mal povedať top nástrahu na Amura, čo sa týka háčika, tak je to slivka alebo kukurica s plavačkou? Všimol som si, naozaj keď sme mali možnosť chytať väčšie množstva rýb, že v podstate to bolo 1:1, keď si používal ale kvalitnú boily, naozaj nadipovanú s tou kukuricou a slivkou, akurát pri ich boilách ananásových plavačkách a kukurice sa mi zdalo, že boli väčšie ryby. Na tie slivky prišiel skôr záber, väčší počet záberov, ale sa mi zdalo, že tri najväčšie ryby, také 12-13 kg sme chytili a plavačku s kukuricou. To sú veľmi zaujímavé informácie, čo sa týka amurov. No a ešte by som sa opýtal, hovorí sa, že amur to je jak prasa, že on žere všetko, čo nájde. Skúšali ste niečo také, že mali ste viac nástrah a na jednu boli zábery a na druhá bola napríklad hluchá, že ste mali boilies, na to nebolo nič a mali ste okrem toho kukurico a slivky a že na to brali ryby? Ako sa to dá porovnať? No ja môžem za tie roky, čo chytám ryby, naozaj som zažil pri amuroch obrovské prekvapenia rôzne, ešte také kedysi dávno, keď ešte boily ani neexistovali, tak chytávali sme na mušlen a väčšinou kapre a naozaj sa nám podarilo popri tom chytiť aj amurov, čo sme boli prekvapení. Potom som mal také noci, som zažil hore na Orlove u nás, že napríklad v októbri, už keď v noci boli mrazy, som chytil 7 amurov na, to bola myslím, že SK30 znášajúca. Kapra som ani nechytil, nemal som nabrať 7 amurov v čase, keď amure už mali byť pomerne neaktívne. Čiže amur je taká dosť prekvapivá ryba. Pochytali sme veľmi veľa amurov aj na halibuty, pelety pri tom chytaní kaprov. Čiže není to až taká vyberavá ryba, ale naozaj vidím, že tie sladké veci a tie také fermentované veci je chutia. A naozaj, čo sa týka ovocia, hovorím, že to chili, mango, čiže korenisté, sladké, ananás a tá slivka, to sú tri veci, také arómy, ktoré naozaj pri amurovi fungujú. To je super, takže ešte by som sa opýtal, čo sa týka jemnosti montáže. Či amurovi záleží na jemnosti montáže, či treba použiť nejaký fluorokarbon, alebo nejaké špeciálne montáže, alebo iba klasika hotovo? Ja som chytával vždycky so stuženou šnúrkou, čiže hlavne kvôli tomu, že na domaši aj tam u nás hore sú mušle vo vode, čiže kvôli tomu, aby tie montáže nám neodpálil na tých ostrých hranách mušli, čiže naozaj stužená šnúrka. Ja si myslím, že tam nejakú taká tá citlivosť, jemnosť mne hrá rolu. 35 librové šnúry bez problémov. Háčiky dvojky alebo štvorky, keď sa dáva viac na háčik. Ako je dobre, odporúčam tam dať 4-5 kukuríc plus plavačku jednu. To je taká rozumná nástraha, ktorú zoberie. Skôr ako keď tam toho menej. Dobre, poďme sa teda teraz baviť, odskočíme si od amurov. Povedz nám, či si všimol, alebo či si postrehol vplyvom zniženej hladiny vody, lebo však vody je všade málo, tam vysychajú rieky, chodíme to aj natáčať. No ale povedz, či si všimol nejakú zmenu v aktivite rýb oproti minulým rokom, preto lebo minulé roky nebola takto nízka voda. Teraz je extrémne nízka v tomto roku, takže ako je to, zbadal si niečo, že tie ryby sú nejako letargické, neberú, alebo je problém ich chytiť? Určite, ja to vnímam už dlhodobejšie, tie problémy pri poklese vody, my sme tu zažili na domáši nejakých 12 rokov, bola veľmi nízka hladina. Ja to vnímam, že nie je to vždycky negatívne, skôr problém je v tom, že v tomto roku je to spojené aj s vysokými teplotami, lebo nízka voda a teplota vody sú ten druhý faktor, ktorý hrá pri týchto veciach rolu. A v podstate tak, to čo sa týka ryb, tak súmec a amur sú ryby, ktorým teplá voda nevadí. Keď je nízka voda, tak sú koncentrovanejšie tie ryby. Akurát treba potom sa venovať tomu, povedzme, na riekach, aj keď sa bavíme o riekach, že tie ryby sa sťahujú inde, nech neobývajú tie klasické hlavné miesta, ktoré obývajú pri vysokom stave vody, ale naozaj odchádzajú za rybami. Tie ryby sa pri tom kyslíkovom deficite
držia v prúdoch, čiže potom aj tie sumce sa chytávajú na prekvapivých miestach úplne v malej plitkej vode, aspoň ako tak prúdiaci, keďže tam dokáže sumec nájsť potravu. A tie biele ryby sa držia práve v týchto pasážach. Tak fajn, tak vieme, kde máme ryby hľadať. Vieme aj to, ako postupovať, keď sa vyberieme na Amury. Ak vy máte nejaké otázky na nás, tak kľudne nám ich napíšte. Pokiaľ budeme vedieť, spojíme sa s nejakým dobrým rybárom, čo bude vedieť na to odpovedať a proste vám zodpovieme. Erik, tebe ďakujem za rozhovor. Prajem ti, aby sa ti na rybách darilo. Samozrejme, ja prajem všetkým rybárom, ja len sa pochválim u nás na Orlove. Napriek týmto vysokým teplotám predvčerom sa chytili 4 kapre cez 20 kg, čiže netreba sa bať, netreba nejak zúfať, treba naozaj k vode ísť, skúšať ryby chytať. Takisto ešte poviem, v podstate, čo sa týka sumcov, keď sme začali za sumcami, ak my sme sa nedostali, tak chyta sa veľa sumcov, tých menších hlavne. Tu na domáši bol chytený jeden sumec 260 cm a asi 3 dní dozadu tu bol na jednom takom malom štrkovisku chytený tiež 260 cm sumec, čiže aj dva také väčšie ryby boli chytené toho roku na východe, napriek tomu, že ten stav vody aký je. Áno, vy máte krásne sumce na východe, aj domáša, samozrejme aj proste je to aj o tom, že musíš mať aj kus šťastia, aby si takú veľkú rybu chytil, lebo vyselektovať takú rybu už to nie je jednoduché. Nikdy neovplyvníš, či ti zabere 210 alebo 250, že? Samozrejme, tak ako sú nejaké také veci, akým spôsobom to tomu pomôcť, ale už aj 210 je neslušná ryba a rybári určite nebudú nadávať, keď im taká ryba zaberie na háčik. Dobre, ja už som sa s tebou lúčil, ale napriek tomu ešte jedna otázka. Keď sme boli spolu naposledy robiť sumcov, tak ty si používal, obaloval si olovo na trhačke pri love na plavák ešte pastou. Či to ešte používaš a či to funguje? Funguje to určite, ja používam. V podstate som zistil, že keď chytávame sumce, tak čím viacej tých takých faktorov, tých pachových alebo vlastne nejakých atraktorov, ktoré sumec môže aj zjesť, sa tam nachádzajú, tak tým skôr príde záber. To sme v podstate zistili aj teraz, keď sme chytali poslednýkrát sumce. Že naozaj ten záber prišiel na prúd, kde sme krmili aj peletami, aj som mal peletu nad rybou, aj v podstate, neviem, bolo tam toho. Čo sa týka mimo ryby, tých pomôcok, požehnanie. Jasné. OK, tak o tom zase niekedy na budúce. Na dnes ti ďakujem za rozhovor. Maj sa dobre na východe. A ďakujem a všetkým prajem veľa ulovkov a hlavne pokoj v duši pri love na rybách. Jasné. OK, ďakujem. Maj sa krásne. Čau. Zdravím ťa, Peťo. Tak to bol Erik Zbiňovský, počuli ste, ako chytá Amury, počuli ste aj to, čo treba urobiť, keď chcete, aby vám lepšie brali sumce. Kľudne si dajte na návezec zo pár pelec s dierou, alebo si spravte z toho cestu, obalte. Proste stále treba vymýšľať, ona tá ryba sa raz oklame, ona raz príde. Ja sa na dnes s vami lúčim, teším sa niekedy na budúce, majte sa dobre.